Ahojte priatelia, dnes sme navštívili botanickú záhradu Univerzity Komenského. Táto záhrada bola založená v roku 1942 a jej budovaním bol poverený prednosta Botanického ústavu profesor František Nábielek. Pre výstavbu záhrady bol vybraný pozemok okolo Vilky La Franconi. Tento pozemok mal stály zdroj vody a polohou vyhovoval obyvateľom i študentom. Po druhej svetovej vojne boli postavené skleníky, zavlažovací systém a vysadených takmer 3000 druhov rastlín. Neskôr začína záhrada nadobúdať viac charakter parku s cieľom slúžiť širokej verejnosti. Pribudla vápencová roklina, andezitová skalka a nové rozárium. Botanická záhrada je vedecko-pedagogickým pracoviskom Univerzity Komenského, ktorého poslaním je udržovať a rozširovať zbierky živých rastlín, pomáhať vo výchovno-vzdelávacej činnosti, odborným školám i pracoviskám a poskytovať odborné informácie širokej verejnosti. V botanickej záhrade Univerzity Komenského sú expozície členené na skleníkové skupiny rastlín a vonkajšie skupiny rastlín. Skleník úžitkových rastlín je zameraný na tropické a subtropické úžitkové plodiny, potom skleník s austrálskou flórou, Viktóriový skleník zameraný na vlhkomilnú a teplomilnú tropickú subtropickú flóru, palmový skleník zameraný na zbierku paliem, araukárií, cikasov a iných exotických rastlín, kaktusový skleník, kaktusy a sukulentné rastliny, spojovacie chodby, zbierky fikusov, papraďorastov, orchideí, bromélií a tylancií. V botanickej záhrade Univerzity Komenského sú vonkajšie skupiny rastlín rozčlenené takto. Rozárium je to expozícia až 120 druhov rúží, andezitová skalka, vápencová skalka, travertínovo-penovcová skalka, skalka z troskovej lávy, bridlicová skalka, čadičová skalka, žulová skalka, rašelinisko, letničkové a trvalkové záhony, zbierka cudzokrajných a domácich drevín, rododendrony a azalky, zimuvzdorné a mrazuvzdorné kaktusy, stredomorská vegetácia a japonská záhrada. Botanickú záhradu Univerzity Komenského môžete navštíviť od 1. apríla do 31. októbra denne od 9. do 18. hodiny. Skleníky sú otvorené do 17. hodiny 30. minúty. Posledný vstup do botanickej záhrady je možný o 17:30. Som veľmi rada, že ma dcéra vzala do tejto botanickej záhrady. Mám z nej krásne fotky, spomienky a som rada, že som sa mohla o ne podeliť aj s vami. Tak ahojte na budúce, priatelia.